Moon, slovenský Minecraft youtuber, ktorému sa podarilo získať Silver YouTube button, Golden YouTube button a vlastne kopu ďalších YouTube buttonov za jeho ďalšie kanály. No ale ako sa mu to celé podarilo? Ako sa dostal na samý vrchol? Na to sa pozrieme v dnešnom videu. Moon spočiatku začal sledovať prvých Minecraftových tvorcov na našej slovenskej YouTube scéne. No a tak sa rozhodol, že aj on si založí svoj vlastný YouTube kanál, ktorý si založil 2.1. v roku 2014 a svoje prvé video vydal, ktoré nesol názov Minecraft Trolling Pasti. A potom vydal niekoľko ďalších Minecraft trollingov, ktoré boli v tej dobe extrémne populárne. Dosiahol teda svojich prvých 100 odberateľov, potom 1000 odberateľov a potom spolu so svojimi kamošmi založili v roku 2016 legendárnu partiu Studio Montivy Crew, ktorými byli Attack, Matema, Dazer plus Moon. Natáčali Minecraft videá, potom natočili aj nejaké Minecraft filmy, ako napríklad Útok na Greenfield, Náhaňacia hodina a neskôr, o rok neskôr aj Rýchlosť galaxie. Bohužiaľ sa skupina v roku 2018 rozišla, ale tomu na nezastavilo v jeho Minecraftových videách a dosiahol 100 000 odberateľov a získal Silver YouTube button. Moon sa rozhodol, že začne natáčať nejaké animácie a tak ich teda natočil a jeho prvá animácia bola Draw My Life, v ktorej vlastne Moon podrobne ukazoval, aké to mal on predtým, ako začal točiť na YouTube a vlastne ukazoval tam aj, ako začal teda na YouTube a animácia bola plná cringe a vtipných scéniek, čo už divákov vlastne pútalo k tomu, aby ju dopozerali. A toto vlastne Moon vedel využiť na každom jeho videu. A preto takto ďalej pokračoval, natáčal aj niektoré ďalšie animácie, ako napríklad jeho animácia Stretol som všetkých kamošov, moje najlepšie momenty s fanúšikmi a tak podobne. Potom Moon ďalej natáčal takéto videá a rozhodol sa, že svoj content presunie na úplne inú tvorbu. A boli to vlogy, ktoré vlastne Moon natáča dodnes. Pokračoval sa ďalej vo svojich videách a svoj typ kontentu moc nemenil. A takto získal miliónový YouTube button za prekonanú hranicu 1 000 000 odberateľov. Teraz aktuálne Moon natáča nejaké vlogy a Minecraft presunul na svoj druhý kanál Mesiac. Môj názor je taký, že je fakt veľká škoda, že už mu proste prestal natáčať na svoj hlavný kanál Minecraft, ale zase ak ho to už nebavilo, tak chápem. Každopádne to, že ako sú to videjka, budem moc rád za like a odber, ale najviac ma poteší komentár, takže mi niečo napíšte a napíšte mi, že ako mám spraviť ďalšie takéto video. Zatiaľ čus.